Volám sa Adriana Molnáriová, som vedúcou referátu sociálnych služieb Mestského úradu Galanta. Nominovali sme Denné centrum Michala Dočolomanského Neboj sa, ktoré vlastne svoju činnosť vykonáva od roku 2014. Funkciu predsedkyne vykonáva pani Mária Geršicová. Toto Denné centrum Michala Dočolomanského sa zaoberá hlavne vyšívaním, štrikovaním pre detičky z Nairobi, z Kene, pre občianske združenie Džuja. Vyšívajú, štrikujú rôzne svetríky, prikrývky, deky a všetko, čo je potrebné. Taktiež sa zaoberajú aj s výrobou z prútia, rôznych košíkov, podnosov, misiek. Pani Marika Geršicová vykonáva svoju funkciu nielen formálne, ale snaží sa podať pomocnú ruku všade tam, kde to potrebujú. A takto vznikla nejak aj spolupráca s Vysokou školou zdravotníctva a sociálnych vecí Svätej Alžbety v Bratislave. A takto sa snažia pomáhať tomuto občianskemu združeniu v ďalekej Afrike. Na Marike si cením, že odmenou pre ňu a všetkých členov Denného centra je vlastne dobrý pocit, získanie nových skúseností a nových priateľov. Pani Marike Geršicovej a členom by som chcela zaželať hlavne veľa zdravia a popriať, že sú vlastne príkladom aj pre ostatných seniorov, že stačí len máličko, možno šikovné ruky, dobrý nápad a vedia pomáhať aj v ďalekej cudzine a takto vedia šíriť aj dobré meno mesta Galanta.